Viete, dovolte, aby som vás privítal znovu pri tomto posedení na Farskom úrade vo zvolení na Sekieri. A pozdravím všetkých našich farníkov a tých, ktorí nás sledujú. A budeme pokračovať v rozprávaní o psychosociálnom vývine človeka. A bude nám o tom rozprávať tak, ako aj po tie časy predtým, aj teraz. Nám no, dobre známy, milí, Uh, pán Farar z uh, Krupiny, Maria Bublinec, Monsignor, T. Halic, uh -huh. M.M.C., MMB. Uh -huh. Čo ešte máš, aké tituly? Ten, ako sa to obyčajný, OK, OKF, okay, okay, uh. obyčajný Krupinský Farar. Alebo ODF, No. A budeme rozprávať, pokračovať v tom vývine človeka. A teraz sa zameriame na 7. stupeň vývoja, a budeme rozprávať na tému genera, generativita, starostlivosť alebo stagnácia. Čo by si nám o tom vedel povedať? Tak je to, trošku to len tak pripomeniem, že vlastne je to pohľad odborníka a na jedného z odborníkov, na taký život, na vývoj človeka, uh -huh. nie je to jediný pohľad a samozrejme, že. To naše rozprávanie je skôr také laické, tí odborníci by to vedeli ešte inak a oveľa lepšie vysvetliť psychológovia, ale možno, že také, ktoré pomáha životu každodennému, no. hej. Že, že niečo je dobre vedieť a niečo... Je to hovorov rečov. Hovorov a nie je to také, že do tých nejakých odborných hĺbok, ale v živote to môže dosť veľa pomôcť mhm. a... Mm, práve ten jeho pohľad, ten tohto Eriksona, je zaujímavý tým, že sa nezamerali iba na ten vývoj, ktorý my berieme mnoho že dieťa sa vyvíja, potom je to ťažké obdobie adolescencie, puberty a potom už sme dospeli a už je akože pokoj. Ale práve, že on poukazuje na to, že rastíme, mali by sme rásť stále. A samozrejme, že niekedy je to oveľa náročnejšie práve v tom období, dospelosti a oveľ, oveľa ťažšie ako napríklad v tom období toho detstva alebo aj samotnej tej mladosti. No a v tej 7. fáze dokopy ich máme teda 8, niektorí uvádzajú až 9, lebo vyšla teraz pred, už pred pár rokmi kniha vlastne aj v slovenčine o týchto fázach. Neviem, či tam nie je 9., ktorú už dorobili tí jeho akoby žiaci. Mm -hmm. Ale on ich tak ako samotných opísal, tak sedem a jedna, alebo teda tá siedma je tá generativita, starostlivosť a stagnácia. Predtým sme hovorili o schopnosti milovať, teda vstúpiť do vzťahu, a ešte predtým o identite. Čiže identita je také pre ňoho asi najdôležitejšie slovo, a, a, alebo taký pojem. A keď viem, kto som, to je tá identita, tak viem potom dať seba ako dar, to je intimita. A intimita má, a nie, nemá cieľ uzavrieť sa sama do seba, ale má sa otvoriť preto, aby aj e, v tej intimite sme vedeli e, tak darovať život. Nakoniec manželstvo a rodina je taký ideálny príklad toho, že tedy, keď e, dá sa povedať, tí manželia absolútne vylúčia toho tretieho v tom intimnom vzťahu, že sú dvaja v tom intimnom vzťahu, tak vtedy tam ten tretí môže prísť. Je. Čiže dávajú život práve tým, že vylúčia tretieho a toho tretieho tak povolajú akoby zo svojho vnútra. Pripomína to nakoniec najkrajším spôsobom tu na Zemi najsvetejšiu trojicu, pretože najsvetejšia trojica je tá, kde, kde tiež... Otec so synom, to, je, to by bolo tiež na také zaujímavé premýšľanie, ale otec sa daruje totálne synovi plodí svojho syna a syn sa daruje totálne ocovi a zároveň je tam tretia božská osoba, robia to v duchu svetom ten vzťah. Uhum. Čiže aj tam ako keby sme to mali potvrdené, že, že vlastne potrebujeme ešte toho tretieho, ktorý kontempluje tú našu lásku a teší sa z tej našej lásky a nejakým spôsobom nás spája hovoríme stále tými ľudskými termínami, ale Najsvetejšia Trojica je tiež takým nádherným pohľadom na to, že, že, akoby intimita nestačí, že nestačíme si my dvaja, ale potrebujeme toho tretieho. To ja. je trošku protirečenie, tá PL má takú pesničku, sa mi zdá, že kde sú dvaja šťastní, nechýba im tretí. A Erikson hovorí, kde sú dvaja šťastní, tak vždy im chýba tretí. Mhm. Takže potrebujeme ešte akoby tú lásku niekam nasmerovať, o niekoho sa postarať. V tom, v tom zdravom vývoji tá teda láska zase prináša otvorenosť ano. Pre, pre, pre plodenie napríklad. Otvorenosť čo? a potom to, že, že je ten, ten nádherný vzťah, ktorý hmm. je medzi manželmi, a zároveň sa tak akoby aj tak prenáša. Na tú, že tá láska, ktorá je medzi nimi a má byť stále medzi nimi, tak sa ale zároveň prenáša ako by taká starostlivosť o ešte o niekoho tretieho. A vieme dobre, že mnoho razí je to tak, že keď tam chýba možno ten tretí manželia, mnohí manželia prežívajú, tak to, to také ťaž, ťažké, ťažky, ťažké obdobie alebo niekedy aj krízu ťažšiu v tom, že napríklad, nemôžu mať detičky, uh -huh. tak potom buď si adoptujú mnoho razy, alebo sa s tým vyrovnajú, lebo tie cesty, samozrejme, uh -huh. že sú rozličné, alebo sa venujú spoločne ešte nejakej charite, niečomu takému ďalšiemu, ale ako keby tak túžili z tej svojej lásky, ktorú, ktorú majú medzi sebou, ešte dať niekomu ďalšiemu a ako tý, tým pádom tá ich láska sa neumenší, ale ešte je taká zrelšia, nádhernejšia a hĺbšia. Čiže vlastne tá generativita, to je taká túžba a zrodiť, splodiť, uh -huh. ja, splodiť to, deti. Tá čnosť tohto obdobia 7. fázy je starostlivosť. To znamená, že keď som aj dal život, tak chcem sa oň opostarať, o, uh -huh. o, o, o ten nový život. A opakom toho všetkého, keby sa to keby to nešlo týmto správnym smerom, tak je stagnácia. Čiže ja vlastne ostanem sám v sebe uzavretý, nešťastný, smutný a stagnujem vo svojom aj duchovnom živote, aj psychickom vývoji, pretože chýba mi práve, že niekto, o koho by som sa mal postarať. Erikson má takú zaujímavú vetu, že dospelý človek potrebuje, aby ho iní potrebovali. My potrebujeme, aby nás ľudia potrebovali. Keby nám povedali, že OK, že existuje, ale nikto ťa nepotrebuje, tak to je vlastne pre nás ako veľký úder a samozrejme, že by sme nevedeli možno, sa z toho spamätať. Je to taký krásny obraz na naozaj, že keď vzťah je medzi mužom a ženou, že keď nie je to sebecké, nie je to nejaké narcistické, obrátené do seba čo je teda škodlivé pre človeka, alebo teda pre, preto, že sa nemá o koho potom starať. Pre samotný ten vzťah samotný, tak aj tú lásku, lebo ona je nádherná, ale ešte ako potrebuje ďalej, tak akoby dozrievať, že uh. postarať sa o toho, o toho druhého. Uh -huh. že to je to je také, také je to aj zaujímavé a je to aj také veľmi dôležité z tohto pohľadu, aj z pohľadu dospievania, dozrievania tej, tej lásky. A ako som vravil, že je asi v každom z nás je tá taká veľká túžba, aby sme my vedeli, aby sme sa mali o koho starať. Je, mm -hmm. Že dospelý človek to potrebuje, mm -hmm. aby ho tak iní potrebovali. Potrebujeme tak... tak... No a keď napríklad nepotrebujem? Čo mám keď nepotrebujem, sa? tak to je tá stagnácia a to znamená, že moje láske chýba taký rozmer toho toho, da poviem, možno agape, teda uh -huh. taký rozmer toho sebadárovania sa. A možno, že hľadať, hľadať cesty. Je, je prvá vec je, že, a dôležitá vec je, že, že o tom viem, že uh -huh. ak to nepotrebujem, nie som celkom, akoby, ne, po tým v poriadku, ale nie je to celkom OK. Že už to samotné vedomie, alebo to, že možno, že niekto to počúva, alebo, že si to prečíta o týchto veciach, ak už samotné vedomie, že, že, že to nepotrebujem, tak, tak by, by ma malo tak prebudiť a povedať si, keď počujem toto rozprávanie alebo keď si o tom prečítam, že asi nemôžem sa s tým uspokojiť. Uh -huh. A potom hľadám možno cesty takého sebadarovania sa. Keď som veriaci, tak sa môžem modliť o to, aby som to vlastne dokázal prijať, pretože nakoniec tam pán Ježiš nám to tak v kuse rozpráva o tom, že život kresťaná nie je iba tá intimita. To je, to je nakoniec to, čo svätý otec František dosť často hovorí, že pozor na intimizmus. Intimizmus napríklad aj v tom vzťahu, že ja ako kresťan prídem napríklad do kostola, budem adorovať, príjmem Pána Ježiša, prežijem možno, že pekné chvíle, ale keď vyjdem pred kostol, už sa to skončí. A nemám sa s ani... alebo možno, že zostávam v tom kostole aby som nepocitoval samotnú No a niekedy, pred ani, niekedy aj to, alebo aby som sa nestretol s ľuďmi, uh -huh. čo, je, a čo, je, čo sa navzájom vylúčuje. Kresťanstvo žité takýmto spôsobom nie je vlastne kresťanstvo. A je to možno, že nejaký, nejaký zlý odvar toho kresťanstva, alebo niečo, čo my nazývame kresťanstvom, ale v podstate pán Ježiš nás k tomu neustále nakoniec vyzýva, hej, že ten posledný súd keď sme veriaci a čítame Evanielia, bude o to, že bol som hladný a dal si mi jesť, že starostlivosť, postaral uh -huh. si sa o mňa, bol som svedný, postaral si sa o mňa, bol som vo vezení, postaral si sa o mňa, uh -huh. bol som pocestný, postaral si sa o mňa a teda čnosťou tohto obdobia je starostlivosť, teda, že všetko nás k tomu nejak tak pozýva, vedie, a tieto veci sú tak veľmi dobré a pekné preto, lebo tu zrazu my vidíme, že tie vnútorné potreby človeka, ktoré my prežívame, pretože sme ľudia, nie preto, že sme kresťania, pretože sme ľudia, pretože on to nepísal pre kresťanov, He on uh -huh. tu písal, že pohľad na človeka akéhokoľvek, moslim, kresťan, neveriaci, nepokrstený, všet... Čiže všetci máme túto túžbu to kresťanstvo uh -huh. roz... ju nádherne rozvíjať. My sme vlastne v takej, takej symfónii s tými našimi vnútornými potrebami. Mm -hmm. No a toto je ideál. že teda to by tak ako, že sú dvaja ľudia sa majú rádi a teda tá generativita alebo teda keď človek prešiel všetkými tými fázami tak ako má tam má byť dospieť k tej starostlivosti o to snaha, o túžba po starosti druhého. No ale napríklad niekto nemá takú túžbu <kli> sebe sa starať o iného možno je to choroba, že je chorý človek, že sa to musí sa starať o seba. Alebo, že nenašiel niekoho, kto by, koho by sa mohol starať. Ale, ale, alebo, alebo s kým by sa mohlo niekoho starať. To sú, no, to, to sme aj napríklad my, my kniazy, hej. Že, že žijeme istým spôsobom celý bát. Teda vlastne žijeme tak, že nemáme možno, že ten intimný vťah so ženou, alebo teda tak týmto spôsobom, ako je to v manželstve. A zároveň je to ale aj taká výzva, že práve, práve to, že možno nám tento vzťah chýba, a keď sme zdraví, tak nám aj chýba, a reálne nám chýba. A zároveň môžeme vlastne tú lásku, ktorú my získavame od pána, tak nejakým spôsobom venovať napríklad tej svojej farnosti, alebo teda ľuďom, ktorí sú vo farnosti, že v podstate nie sme až tak, tak inakší, odlišní od tých, ktorí žijú v manželstve, lebo ak sa kniaz stará o tú svoju farnosť o ľudí, ktorí sú mu aj zverení a ktorých dostal aj do daru, tak jednoducho tiež bude mať veľmi veľa tých príležitostí, ako možno prežiť tie chvíle, ako sa starať. A asi si treba povedať aj to, čo sa týka nášho kniazského života, že ak by to kňaz nerobil, tak by tak by mal veľmi smutný život a myslím si aj to, že by ho to veľmi skoro prestalo baviť. Takže niekedy, možno, že tie uh, také, ne, nechcem zase zovšeobecňovať, ale niekedy ten odchod z kniastva môže byť, a vždy, ale často to sú naozaj iné príčiny, môže byť aj z toho, že, že ja som nenašiel, povie sa, že nenašiel som naplnenie, ani som ho nehľadal, prestalo ma to baviť. Mne ma to už takýmto spôsobom a ja myslím si, že keby sme tak žili naplno s Božou pomocou pre tých ľudí, ktorí sú nám zverení, tak nás to aj baví, lebo nás naplňa tá uh -huh. radosť do služby a tá naša láska takisto potom by tak dozrievala. Uh -huh. Ja mám takú aj vlastnú skúsenosť toho, keď to môžem tak porovnať, že keď som bol na štúdiách, že som bol vo farnosti kaplán v Detve, potom som išiel na štúdia 3 roky v Ríme. Pri roky v Ríme bol dosť ťažký život z tohto pohľadu, pretože človek sa venoval tým knihám, dobre, ba, postupne ma to aj bavilo, keď som už rozumel, že čo, o čom to tam rozprávajú, alebo som rozumel, že čo čítam. No, ako keď, ako keď Filip toho komorníka, že rozumieš, čo čítaš. Čiže ro, trošku tak, a človek mohol objavovať možno nové myšlienky, nové tie, tie aj ta, a nakoniec tohto Eriksona sme tiež tam brali. Prvý raz som o ňom počul v Ríme, čiže vlastne sú to veci, ktoré, ktoré takýmto spôsobom sa dajú poznávať, ale chýbali ľudia, ako zúfalo to chýbalo, hej, že knihy, štúdium, píšeme seminárky, píšeme práce, všetko možné. Stretávame sa tak, ako sme, čo sme spolu kniazy bývali, samozrejme to bol tiež veľký dar, ale o nikoho si nemal takú starostlivosť uh -huh. a, a chýbalo to. Človek, keď sa vrátil, keď sa vrátil z Ríma na Piteľu, tak to bolo ako také ako znovu narodenie. A takisto musím to povedať je to, že Banská Bystrica to isté, že biskupský úrad a tam tiež človek, akože dieceza chodíš, že navštevuješ kniazov, birmuješ a tak, ale, ale príchod do farnosti zase to bolo konkrétne do Brusna, alebo teraz do Krupiny to, to bolo také znovu zrodenie. Mm -hmm. Nový, nový život, akože som si vravil tak. Zo všetkých tých miest, čo človek prešiel v DCC za, za, svoj život, v tých funkcií, tak najlepšie je byť farárom. Na dedinke. Na, najlepšie na dedinke. No, <laughs> alebo niečo, čo je podobné dedine. Áno, áno. Kde sa môže vytvárať tá komunita. No a teraz si predstav, že by som to napríklad zobrať na seba, že by som nezvládol nejakú, nejaký stupeň vývoja a ja by som nepocitoval nejakú takú potrebu. Ja som napríklad vyrastal na Lazoch, uh -huh. v Nojvani. A môj srúdenci podchádzali, sme šiesti žijúci, a oni podchádzali do škôl a sa povydávali sestry. A teraz som zostal úplne sám, vieš, v tom dome, ja som chodil po, po dome, taký som nerobil. Hľadal si, no, si do, ľudí. Do, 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 ktorých sme sa alebo čo. Mali sme každý svoje meno, hey. keď, bol nahnevaný, bola hey. kto to. Potom mene nás bolo. Hey. No a, a teraz oni odišli. A ja, ja to som musel normálne zvykať na to, že teraz zrazu tá, sám. Ja som sám, no. Hmm. A tak som musel, že človek aj tak zvykol, že... že Samota človeku nerobí problém. Že mi nerobí napríklad problém samota. No a tu sa opýtať, že keby mi ešte chýbal také, že že by som sa nemal chuť o niekoho starať o niečo, tak ako k tomu dôjde, že človek, že teda, že by chcel by som mať, že, možno, že niekto tak trpí, že aj by to chcel mať takú túžbu, alebo napríklad, že lenivý, sa mu nechce, alebo čo, alebo možno, že sa sklamal uh -huh. nejaké starostlivosti, že to je... Hey. Ako to zase nadobudú ten, ten štatút? <laughs> Takého, že som zdravo vyvinutý a, a že nestagnujem, ale som starostlivý. A myslím si, že tam, je, tam potom by, sa, by sme sa museli vrátiť do tých, mm -hmm. do tých fáz, že niečo tam možno nebolo tak naplno prežité, I že keby človek zostal a zastagnoval by v tomto období, tak ono to nie je, že koniec, že už stagnujem a nedá sa nič s tým robiť. A to, ak, ak napríklad ja neviem dávať tú starostlivosť, tak je otázka, že či som ja dosť prežil tú, alebo prežívam tú intimitu. Mm -hmm. že keď sa milujú napríklad tí manželia, keď sa vrátim k tomu obrazu, kde to je to asi také najmarkantnejšie, tak oni, oni, oni spoločne túžia potom dieťatku. Hej? Mm -hmm. že, vlastne, že je to ako keby taký ich sen a že keď tá žena povie tomu svojmu mužovi, že čakáme dieťatko, už keď ja, je to keď si to je 8, 60, tak, to už tak už je to dosť problém. Áno, to to a tedy už je tej starostlivosti veľa, no, zase. Ale pri tom prvom je to asi také, no. že, že také, veľmi také nádherné, romantické, ale. modlíme sa za to aj pri druhom, no už ako pribúdajú a tá starostlivosť rastie, čo tiež nie je naozaj ľahké, lebo, lebo tí manželia to majú náročné a ťažké, ale ale že ta, ta, tá túžba v tom človekovi určite je. Že ty, lebo sme zažili takúto hlbokú lásku a intimitu a nie je to práva intimita, ktorá by vylúčila to dieťa. Nakoniec sa to pri sobaši pýtame, tretia otázka, ktorú dávame pred sobášnym sľubom, no, je, či ste ochotní prijať deti a vychovávať, bytalo, lásku, prijať deti a vychovávať mhm. ich vo viere a tak vlastne je zaujímavé, že keby povedali nie, tak, tým, tak nemôžeme ďalej sobášiť, je to vlastne nie je to kresťanské, katolícké manželstvo by to nebolo, nie je to sviatosť, je. čiže je to až tak, taká podmienka, je až taká nevyhnutná. A musí taký človek podpustúpiť nejakú psychoterapiu, alebo či môže dôjsť aj sám nejako s Božou pomocou nejako k tomu, že, že dosť, dôjdem na ten stupeň? Ja si myslím, že, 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 že áno, že, že že nemusí to byť nejaká psychoterapia, možno, že stačí o tom vedieť. Uh -huh. Že možno, že mi tu chýba nejaký rozmer. Ja to tak poukážem aj z toho takého zo života, čo nie je celkom um, morálne, dajme tomu, OK, ale napríklad, koľko razy sa človek stretne so ženou, ktorá už nechcela mať deti. Uh -huh. A máme už, a potom sa možno rozvedie, nedaj Bože, a nájde si niekoho nového, a do ňoho sa tak zamiluje, že oni začnú rozmýšľať o dieťati. Uh -huh. Čiže ona prežíva možno, že na novo takéto, takú tú intimitu, tú mladosť, to, takéto, až by som povedal, také možno, že očarenie až, až, ako tú šialenú lásku, že napríklad ona má 40, 45 rokov a rozmýšľa uh -huh. o dieťati, lebo, lebo je tak zamilovaná. Čiže vlastne, Zase to môžeme, buď tá intimita, alebo tá, tá intimita s Kristom, keď to zase do tej duchovnej roviny dáme, že, že jednoducho, keď ja počujem ten hlas Ježiša Krista, keď sa do ňoho akoby tak stále viac zamilujem a keď s ním mám stále hlbší vzťah, tak, tak on mi to hneď povie, že no a teraz poďme ďalej. Mm. Neostaňme tu takto, dvaja len v tom objati, nakoniec aj tí najväčší mystici mali nakoniec starostlivosť o, o círke Katarína Sienská, mistička. Uh -huh. je, ale ju trápilo, že ten pápež nie je tam, kde by mal byť. Uh -huh. Bernard Zosien Sieny mystik, hej, že teda vlastne niekto, kto zažíva s Bohom a také chvíle, ktoré si ani nevieme, pre Svetý Pavol, hej, že mi, mystický zážitok pri Damasku. Ale hneď idem, ohlasujem, že museli poslať. Tak ohlasovať, že ho museli poslať, že ho museli poslať koži, preč, koži. že choď preč. <laughs> do Tarzu a potom ťa na, našiel ho Barnaba. Čiže tá, tá, takéto totálne ponorenie sa do Krista je zároveň um, totálna aktivita, dá sa povedať. Mm -hmm. Čiže za, z toho vyplýva. Pán Ježiš to povedal na vrchu premenenia nádherne, keď mu Peter povedal, postavím tu tri, tri stánky, dobre nám je tu. čiže také tá intimita, až ten intimizmus je fajný nám tu takto trom, štyrom. A pán Ježiš i je povie, ideme dolu lebo uh -huh. neostávame na vrchu. To je aj rozdiel medzi kresťanskou a nekresťanskou meditáciou. Tá nekresťanská meditácia razí um, je stačí nirvána. Uh -huh. je, je mi dobré, nič mi nechýba, som nirváne, čiže vlastne som tak v pohode. Neviem, že existuje svet, neviem, že zabudol som, že existujú problémy, neriešim ich. A kresťanská meditácia nám hovorí, ale keď si sa ponoril do Krista, tak automaticky musíš žiť hľadať ľudí, ktorí ma napríklad trpia. Čiže je tá starostlivosť. Tak pozýva nás k službe. Starostlivosť o tých druhých. To je vyspel kresťana, že ich chce slúžiť. Ano. Chce slúžiť druhým. Hej. Človek, ktorý nezažil, alebo teda nemá takúto tendenciu, lebo však to počujeme teraz, niekto sa nechcú mať deti, alebo čo, lebo, mm -hmm. že to nemusí byť to nejaký fatálny problém, a nemusí znieť nejakého psychologovi alebo nie, psychiatrovi alebo neviem čo. Ale že... On by možno, že mal, tak možno, že aj sám, alebo tak, sa, že trošku sa možno vrátiť. Že, hmm. že, že či som zažil tú intimitu a kto som zažil intimitu, či som zažil identitu, teda či viem, kto som, pretože ono to má kde si korenie. A je to dôležité, aby, aby človek si tak uvedomil, že napríklad že takto mi je dobre, napríklad, že uh, mám svojho partnera či partnerku a nepotrebuje nič ku šťastiu. A som šťastný človek môže vnútorne byť spokojný so no, všetkým za no. životom. Ako je to určitý stupeň šťastia, to sa nedá popriede, že vlastne človek, ktorý prežíva svoju intimitu, tak je to určitý stupeň toho šťastia a možno, že si povie, že nepotrebujem to uh -huh. a, a možno, že vie tak prečo. Ani potom netúžim. Akože, no. Ako vo vnútri, ja si myslím, že tie túžby sú v nás, len sú zahrabané. Akože nejakým spôsobom sú uh -huh. kde si zahrabané, alebo sa tvárime, že o nich nevieme, pretože toto nie je niečo, táto, nie, tento pohľad nie je niečo, čo je zvonku dané, že ja to musím získať. Je ja to mám v sebe, ak sa správne rozvíjam, tak to mám v sebe. Čiže mám, uh -huh. máme to v sebe no. všetci ľudia. Máme tu už po živote a dávať ďalej. No, máme uh -huh. túto túžbu. Ako máme. strom na lúke. <laughs> Hej, že vlastne všetko, čo žije, tak, tak túži, a dáva ten život uh -huh. a človek aj túži dávať život. Boh túži dávať život, Boh sa túži rozdávať, je, že Boh neustal ani v tej, o čo nám teologovia hovoria, v tej imanentnej trojici, teda v tej mm -hmm. sám sebe uzavretej, ale vlastne ten, ten výbuch, atomový výbuch jeho lásky, to je to stvorenie, no, no, že, vlastne, že da, chcel, chcel, chcel sa ďalej dávať alebo chcel stvoriť ďalšie bytosti, ktoré by mohli sa tešiť zo života a kontemplovať jeho krásu a napodobňovať ho. Mm -hmm. na, svoj, na jeho podobu sme stvorení. Takže, ale je pravdou aj to, že aj dnešný svet, dá sa povedať, že dnešný svet je, žije v jednej veľkej puberte, je, že uh -huh. ne, a nejaká revolta a možno, že niečo zažiť trošku, ani nie podľa mňa tá intimita, ani nie identita, len nejaká taká revolta, niečo zažívať, ani na nám, ne, ne, nám netreba. Takže aj my, ktorí vyrastáme a sme súčasťou tohto sveta nejakým spôsobom, tak môžeme prísť k tomu, že, že zahrabeme túto... Dá sa povedať túžbu, ktorá je v nás, tak ju zahrabeme tým, že napríklad, čo si vravil tým niekedy lenivosťou, no, spokojný, egoizmom, toho, áno. niekedy sklamaním, ako to je veľa, je takých mm. ľudí, ktorí, ktorí sa á, tak sklamali v niečom. Alebo aj výchovou. Vých, áno, mm. alebo rodičia, že vychovávali no. a zrazu á, to ovoce nie je také celkom, ako čakali aj za ktoré sa modlili, aspoň zatiaľ, he, že mm. ono sa to môže nejakým spôsobom určite vždy obrátiť, ale môžu ostať sklamaní, zatrpknutí a vtedy človek už si povie, že neoplatí sa žiť pre druhého. To je... No a uvedomujem si napríklad, že e, ten stupen sa nedosiahol, teda tej starostlivosti, nemám nejakú túžu potom, uvedomujem si to. No, teraz ako dospejem to k tomu, že Teraz ideme na to. <laughs> Ako keď si to uvedomím, ja si myslím, že je veľmi dôležité to, že si to už uvedomím. Uh -huh. A keď si to uvedomím, tak je veľmi dôležité spraviť postupne tie kroky, že koľko razí sa mi nechce slúžiť, alebo sa nám nechce. Tá máma napríklad, hej, uh -huh. že má dieťa, ktoré je v plače, a to je už druhé, tretie, štvrté, Jedno je choré, vyzdravie, druhé ochorie a tak. A, a nespí možno, že celé, celé týždne, mesiace. Aj tak je, aj keď je ústatá a zničená, aj tak je nakoniec ona šťastná v tom zmysle, že, že stáva a jasné, že kto by sa tešil, keby konečne sme zaspali po pol hodine začne plakať dieťa, uhum. tak musíš vyskočiť a utekať. Čiže u tých manželov je tá staro alebo tých rodičov je tá starostlivosť taká až automatická, že jednoducho, keď nestane, neprestane plakať, čiže oni nemajú až tak veľký problém tom, s týmto nadobudnúť tú, tú čnosť starostlivosti, lebo ju musia nadobudnúť pri tých deťoch. Ale čiž, um, pri, pri, pre tých, ktorí možno nemuseli by nič robiť, tak je to, je to aj dar Ducha Svetého, modlitba a je to možno aj o tom, že skús spraviť, mm -hmm. skús žiť pre druhých, skús spraviť niečo dobré. A ak je rekontra, oproti. Keď, ano. tak, teda, ano. Keď do toho stupňa naspieť, tak musíš si robiť proti sebe. A zrazu zistíš, nechcela, že, tak... že si šťastnejší, ako mm -hmm. keď si ostal sedieť na gauči. Hej, že, čiže to sú zase, sú to... Iní možno, že autory, ktorí toto zdôrazňujú, že, že napríklad Franko o tom hovorí, že, že v podstate prvý raz videl, aký príbeh možno spomínali, ale prvý raz v živote videl pomaraň, ktorý mama kúpila po vojne a doniesla, a doniesla ho a vlastne očistila jeden pomaraň pre všetky deti. Asi zopäť a teraz každému dala tam nejaký ten mesiačik jeden, hej, že to bolo no A teraz... Teraz on bol najmladší, tak zjedol hneď ten svoj a strašne mu to chutilo, tak všetci starší súrodenci, rodičia, všetci mu dali a on zjedol celý pomaraň. A keď sa pozrel na tých, oko, na, keď to jedol a pozrel sa na tých, tak sa mu zdalo, že oni boli šťastnejší ako on. A, lebo, lebo videli videl jeho toho, šťastie a tú jeho radosť a on vlastne sa ničoho nezriekol. Ona na základe toho potom tak vlastne vytvoril zase také nové. Nie nové, ale také pekné pohľady na človeka, ktorý, ktorý hovorí, že keď sa zriekneš, tak máš niekedy väčšiu radu za to. Áno, tá radu zriekania zriekov. Uh -huh. Lebo ja si pamätám, že napríklad, že ja som býval, keď som malý, tak som veľmi často chorý. Som mal 2-3 dva, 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 dva krát do roka angínu. Uh -huh. A viem, že, že tá služba, napríklad moja mama, že spávala pri mne, že sa nebala, že... Možno sa aj bála, neviem. Uh -huh. že Ona sa nakazí, sa, že ochorie. Neviem. Ja som mal vysoké teploty, smával, tak vieš, akože to celú noc vlastne bola tam pri mne, že je to teda tá služba, ktorá, a potom, ktorá sa potom, možno aj po, po rokoch prinesie ovocie, vieš, Hej. že... A tam, a, ale vždycky ten človek je tak, sme tak jednoducho nastavení, sme stvorení na Boží obraz a to nikto z nás nevymaže, že sme na to podobu môže vymazať, ale že sme stvorení na Boží obraz, to sa nedá. A Hlboko, hlboko v nás sú tie správne túžby, ktoré niekedy tento svet zaháže tým svojim, svojimi ponukami a my na nie letíme, lebo a si, ne letíme. Hej, a, a My si myslíme, že vtedy budem šťastný, keď budem mať stále nový mobil, nové auto, toto, toto. To, to, a zistujeme, že nie, že hľadáme to. Každý hľadá šťastie, ale samozrejme, že mýlime um, sa možno na tých cestách, lebo hmm. šťastní chceme byť všetci, ale milíme sa na tých cestách, po ktorých ku tomu šťastiu môžeme prísť. Uh -huh. No, ďakujem pekne, otec Marian. Budeme hmm. pokračovať zase <laughs> osmým bodom, a to je integrita. Ale to až na budúce. <laughs> ďakujem že ste nasledovali sledovali. Zostanete nám verní aj na budúce. Ďakujem pekne.